krásny štedrovečerný večer. Verím, že dnes začneme tu zvláštny dotyk z výšin od nášho dobrého nebeského Otca, ktorý nám poslal za Spasiteľa Pána Ježiša Krista, ktorého narodenie oslavujeme. Aby sme to začali tak srdečne, tak by som povedal duchu lásky, ja by som vás poprosil, aby ste sa jeden druhému obrátili a požehnali, teda popriali požehnaný večer, pozdravili, trošku sa zoznámili, aby sme všetky bariéry prerušili a aby sme sa v láske tu nás spojili. Nemá spevník, aby ten, kto má, podal a tým tiež, aby sme šírili tú kresťanskú lásku. Tieto služby Božie začneme predspevom Pomoc naša. Thank you.
Otče náš nebeský, ďakujeme ti úprimne, že sme sami nehodní ľudia dožili radosnej pamiatky narodenia tvojho syna milého. Ty si sám ráčil túto svetú noc osvietiť svojim nebeským svetlom tento svet a blesku slávy ukázať ľuďom cestu spasenia a svetlo milosti Ježišovi Kristovi. Prosíme ťa pokorne, obdaraj silou viery, aby sme tvojho syna s radosťou vítali a z neho sa tešili. Na zemi v jeho svetle chodili a raz ho aj oslavovali, tam sláve tvoje na veky vekov. Máriou, ktorá bola v požehnanom stave.
keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila. I porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho riekami a umožila v jasiach, lebo v nociach nebolo pre nich miesto. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, aniel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. A báli sa bázňou veľkou. Ale aniel im povedal, nebojte sa, veď vesmiem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvňatko obvinuté pliekami ležať v jasliach. A hneď za nielom sa zjavilo množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Thank you.
Čo sa tejto noci stalo, nebo svetu svetlo dalo. Dobrá novina, šťastná hodina, počuli sme hlas, ktorý češil nás. Slovo telo o polnoci sa zrodilo, v Božej moci nám sa zrodilo. Pána prežila, z rodu Dávida, spasiteľa, čo nosila, dnes nám ho aj porodila. Dobrá novina, šťastná hodina, bratia, ponáhľajme sa, nič nemeškajme, kľaknúť pred ním na kolenách ho privítajme. Vítaj, spanili, Ježiško milý. Boží posly poletujú a novinu ohlasujú. Pastieri je zostav stáli, keď anielský hlas slyšali. Sklenotnice dali vzali, hviezdu jasnú sledovali. Boh prišiel tak, ako slúbil, tíško spí na slone, má lásku, ktorá vždy ľúbi a ktorá nesmí. Raduj sa pozemšťan, zaplesaj nebešťan. V jasláci narodení stratení, vyliešte stratení. Tak sa si ložení narodení, vyliešte stratení, bol spasený. Pred nám spasiteľu Kriste milý, daj duši i telu ráznej sily. Chcem ťa milovať a nasledovať v každej chvíli. Náš kráľ je Boh a Pán, bez železa a koruny, bez trónu a krajiny. On svetu kráľuje, bez meča a kópie, láskou všetko dobie.
basne Andreja Hajduka. Čakaj na niekoho, vážne zjať ho za slovo a veri, že sa vráti. Slovo, Pane, dal si, a iné nenechal ti. Čas pomaly prudko sa váži a stopy i jazdu života zanechá. A veľkým pozostalým jediná, Pane, tvoja útecha. Rozpomenú sa na tvoje slova a činy, ako by si bol tu a živý si, lebo si sám. Vrátiš sa, to nám Duch svedčí, prejdeš ústatinami a navrátiš nám harmóniu. Napriek času, keď noc už pokročila, na teba sa spoliehať. V tom je viera, nádej, sila. V tom je pravda, život a ty sám seba zaprieť nemôžeš. Amen. Milé naše detičky, počujete ma? Ste v nejakom svojom svete a my sme tu spojení v jednom spoločnom svete, ako sa snažíme. Teraz počúvajte kázeň a čítame Božie slovo. A pre úctu Božiemu slovu prosím vás, bratia a sestry, aby sme všetci povstali, sústredili sa na to, čo bude čítané z Evanjelia podľa Jána z 1. kapitoly od 8. do 12. verša v mene Božom takto. On sám nebol svetlo, len svetlo mal po svete. Bol však pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet. Bol vo svete, svet ním povstal, ale svet ho nepoznal. Do svojho vlastného prišiel a jeho vlastní ho neprijali. Ale tým, čo ho prijali, dá moc stať sa deťmi Božími, tým, čo veria v jeho meno. Amen. To je slov z písma svätého, zadnite a započúvajte sa, čo vám chcem povedať na základe tohto prečítaného Božieho slova, ktoré nám predovšetkým hovorí o nejakom svetle. Pozrite sa teraz, detičky, naše na náš oltár. Čo vidíte na oltári? Veľa svetla. Čo vidíte na jedličkách? Tiež stromčekov, svetla. Čo vidíte na uliciach, ozdoby, na ktorých je veľa svetla? Tieto sviatky sú ožiarené svetlom. Všade je dosť svetla. Určite mi dávate, bratia a sestry, za pravdu, že slávnosť narodenia Božieho Syna a vôbec celé vianočné sviatky, ktoré spolu, ale aj ako jednotlivci prežívame, sú krásne. Veď všade cítime viac pokoja, viac lásky, viac porozumenia ako v tej urýchlenej každodennosti. Aspoň by to tak malo byť a verím, že vo väčšine prípadov aj je. Mám ja tu voľa akých mladých kazateľov, a? Dobre, konkurenciu. Teší ma. Počúvajte, o tom svetle, čo ďalej bolo. Ale kladme si aj túto otázku, bratia a sestry a my naši najmenší. Či to má byť ten svet náš plnší pokoja, lásky a krásy len na sviatky? Len na Vianoce? Čo si myslíte? Ja si myslím, že nie. Myslím si, že by to malo byť prítomné aj v tých každodenných, všedných dňoch. A od čoho to závisí? Odpoveď je, milovaný, stále rovnaká. Práve od toho, ako pochopíme pravdu, viac. Keďže nám všetkým záleží na tom, aby sme aj tu spomínané všetné dni prežívali s väčšou
radosťou hľadajme tú pravdu teraz spoločne. Pýtajme sa, čo robí Vianoce krásnymi. Vianočné zvyky, strončeky, koledy, štedrá večera, darčeky, robí to Vianoce krásnymi. Áno, ja si myslím. Ale to nie je jediný dôvod tej opravdivej radosti. Napokon nie každý má treba možnosť po tej materiálnej stránke obdarovať svojich blížnych. Nie v každej domácnosti je dostatočne všetkého. Prameňom skutočnej radosti je, viete čo? Ten najväčší dar Vianoc. A ten sme dostali všetci rovnaký. Ten nie je pre jedného väčší, pre druhého menší, ako čo možno niekedy porovnávame darčeky, ktoré a balíky dostávame. Ten je pre všetkých rovnaký. A nič za neho zaplatiť nemusíme. Tým darom je Boží Syn. Tento Boží Syn, Pán Ježiš Kristus, pre ktorého vlastne tieto dni toto všetko organizujeme, prišiel, aby nám daroval nový život. Viete, že pred sviatkami sa prisluhuje večera Pánova. Je to jeden spôsob, ako nám Pán Boh odpúšťa naše hriechy, naše nedostatky, ktoré všetci máme. A jeden biskup povedal, že čím viac ľudí veriacich bude úprimne chodiť k večeri Pánovej, svet náš sa stane krajší. Či toto sa nenaplňa práve počas týchto dní? Kostol bol plný, keď sme slávili večeru Pánovu. Nie všetci ste boli, ale to neznamená, že nemôžete aj osobne, aj dnes si kľaknúť pred Pána a povedať mu, odpusť mi moje vedomé, nevedomé pokresy a hriechy, naplň ma Duchom Svätým, tým nebeským svetlom a pomôž mi, aby som bol nový, lepší človek, nie na sviatky, ale aj tej každodennosti. Práve tam, kde je dobré srdce, kde je čistá myseľ, kde je dobrá vôľa, o ktorej počuli ešte pastieri, pokoj na zemi ľuďom dobrej vôle, tam bude radosť, tam bude krása a viere na sviatky. A k tomuto rozumieme, čo by sme mohli ešte urobiť, aby sa to naozaj stalo aj v tých iných každodenných dňoch. Veľkým poučením je evanjelium, ktoré sme si vypočuli. Možno niekoho prekvapilo, prečo sa tu hovorí o dvoch osobách. Možno neviete, o koho išlo, keď sme čítali, že on nebol to svetlo, nemal svedčiť o svete. Je niekto z vás, deti, o kom by to malo tu hovoriť, teda byť reč? Kto to chystal cestu na príchod Pána Ježiša, kázal pokánie Ján, krstite. On teda nebol to svetlo, ale poukazoval na to prichádzajúce svetlo. Podobne, ako tým pravým svetlom, nie sú tieto naše svetlá, ktoré vidíme, ale majú len poukázať na to svetlo duchové, ktorým je Pán Ježiš Kristus. Počuli sme z nášho textu, že to pravé svetlo, ktoré prišlo na svet, osvecuje každého človeka prichádzajúceho na tento svet. A to svetlo svieti tme a tma ho nepohnutí. Ten sa, bratia a sestry, dobre, veľmi hluboko, duchovne, v najhlbších našich možnostiach vstúpiť do vlastnej duše, zamyslíme a uvedomme si, že keď sme sa rodili, keď sme prichádzali na tento svet, sme boli posvietení Kristom, Božím svetlom. Môžeme si to uvedomiť,
že Boh nás osvietil tým svetlom a naša duša túži po tom svetle, vedome, nevedome, chce znova pocítiť teplo tej lásky, toho svetla, ktoré nás osvecovalo, keď sme prichádzali na tento svet. Čítali sme aj také slova, že svojim vlastným, teda k ľuďom, ktorých osvecoval všetkých, keď prichádzali na tento svet, prišiel a jeho vlastným ho vo väčšine neprijali. Toto je nebezpečenstvo. Teda chceme, aby nás každé Vianoce potišili, posunuli ďalej, lepšie, aby sme sa stali, je potrebné natchnúť sa, ostať verný tomuto svetlu nie len počas Vianoc, ale stále. Vidím tu veľa mládeže a som rád, že ste prišli na tieto služby Božie, ale aj ostatní prítomní. Choďte do tohto chrámu aj iné nedele. Už aj zajtra bude kostol prázdnejší ako dnes, ale kedykoľvek mu môžete, snažte sa osvietiť týmto svetlom, ktoré nám žiari z písma, z vykladania Božieho slova, z piesní, z modlitieb a uvidíte, že sa začnete meniť. Že sa aj vo vašom vnútri stane duchovné narodenie a jeden zázrak, zmena srdca nevšiemu. Počujte ten príbeh. Najmä pre mňa, ktorý môžem aj zaspať. Všetkých vás mám, počúvajte. Počujte, vraj, skupina turistov cestovala autobusom. Na jednom mieste len sa vyhli havárii. Potom na tom sa vodič alebo šofér na hlas poďakoval Pánu Bohu. Jeden z cestujúcich s posmechom a iróniou poznamenal by. Vy mali veríte v moc Boha. Na to sa viacerí v autobuse zasmiali. Po krátkom čase šofér vypol, ako hovoríme, zahasil svetla a šiel rovnako rýchlosťou ďalej. Niektorí zmeraveli, lebo bol už večer a cesta nebola rovná. V autobuse nastalo napätie, tichosť, strach sa cítil vo vzduchu. V tom sa ozval hlas šoféra. Takto je to, keď človek žije bez Boha a bez Božieho svetla. Nevidí nebezpečenstvo na ceste a môže sa všetko nepríjemné stať. Potom zapol svetla. Svetlo odstránilo tmu a úzkosť, cestujúci bola preč. Potom už ten poznamenal. Takto je to, keď človek žije s Bohom vo svetle. Videl, vidí, čo je pred ním. Už nikto nemal chuť posmievať sa ironizovať. Tak ako šofér ovládal autobus, môžeme aj my ovládať svoj život. Je na nás, či zapnutím, alebo vypnutím Božieho svetla. Keď by nám sám Boh pomohol túto pravdu nielen pochopiť, ale aj prijať a podľa nej svoj život polepšiť. A ešte jeden príbeh, už pomaly končím. Do istej predajne prišla mladá dáma a poprosila predavača, aby jej ukázal vianočné pohľadnice. Ešte posiela niekto pohľadnice? Máme taký výskum, a to fakti aj pre vás, bratia a sestry. Ktorí ste poslali normálnou poštou pohľadnice, ktorú zodvihnite ruky? Veľmi ma to zaujíma. Čo? Ani 10 ľudí? Ďakujem. A ktorí ste cez internet, telefón niekomu gratulovali, zodvihnite ruky? Nedvihajte ruky. Mimochodom, to nie je veľmi aktuálny príbeh, ale táto žena hľadala pohľadnice a to pohľadnice hľadala. Predávač jej dokutol, pokutol, pomukol viac ako 10 s rôznymi
motivami, samozrejme s kresťanskou symbolikou, je to vianočné pohľadné ceny. Zákazníčka sa opýtala, iné motívy nemáte? Prekvapený predavač sa jej opýtal, zdá sa vám, že máte asi malý výber? Vadí vám niečo? Áno, chcela som vianočné pohľadnice, ale bez kresťanského motívu. Na to jej odpovedal, víte, milá pani, mať vianočné pohľadnice bez kresťanského motívu je tak, ako keby ste kupovali auto bez koliec. Pochopila a radšej by to odišla. Iste takýto postoj by sme pri nákupe vianočných pozdravov v obchode nemali, ale či nemáme taký postoj v živote? Chceli by sme, aby pokoj, radosť, Vianoc bola stále, ale žiť pravdu Vianoc, žiť naplno v Božom svete, príjmať Božiu milosť. Máme a snažíme sa nájsť bez Krista. A tak, bratia a sestry, prežívajme pravú radosť z narodenia nášho Spasiteľa nie len na sviatky, ale aj v každodennosti. K tomu najdôležitejšiemu vianočnému kroku vás pozývam. A teraz už vážne uzavriem. Otvorte brávu svojho srdca pre Božie svetlo, ktoré teraz duchovne svieti z tohto kázaného Božieho slova pre teba a pre mňa. Ak to dokážete, za tým sa ukrýva neskutočné požehnanie. Nie len pre sviatočné, ale pre každý deň vášho života, aj pre posledný na tejto zemi. Ako by sme začali toto uvažovanie, teda tak, ako sme začali toto uvažovanie o množstve svetla na oltári, na ulici, v našich domácnostiach, na rôznych ozdobách, tak by sme so svetlom chceli aj ukončiť a popriať, aby to svetlo premenilo každý smútok, každú porážku, každý hriech na to dobré. Uzavrieť chcem tou ponukou a ešte raz vás všetkých chcem pozvať, aby ste v duchu pokánia otvorili teraz svoje srdce, svoju dušu, svoj život pre to svetlo, pre narodeného Pána Ježiša Krista, pre to svetlo, ktoré nikdy nevyhasne, ale bude nám osvecovať život pokojom, radosťou, múdrosťou, a na konci nás prenesie do večného, dokonalého svetla, kde nás konečne nič trápiť nebude. Príjmaš, duša, túto ponuku? Príjmaš Krista za spasiteľa tvojho života dnes, v sviatok jeho narodenia? Alebo aj tieto Vianoce budú tým svetlom, čo sa pominie, a to vianočnou pohľadnicou Krista. Pomodlíme sa. Pane a drahý náš Otče, Ty si temnosť v noci prežiaril svetlom spásy a nového života v Ježišovi Kristovi narodenom Spasiteľovi. Ty si prišiel do hriešného tohto sveta odpúšťať nám naše hriechy, potešiť smutných, pozdvihovať kresajúcich, obohatiť biedných, naplniť novou nádejou bezradných a pochybujúcich, štepiť lásku, darovať pokoj, naplniť tento svet bleskom svojej slávy. Prosíme ťa, Pane, teraz príde k nám. Príď do našich duš, do nášho života a urob si aj nás svetlo. Svoj pokoj daj do našich srdc, aby sme boli nositeľmi a tvorcami pokoja.
obohať nás svojimi nebeskými darmi, aby sme aj my vedeli iným seba v službe lásky rozdávať. Daj by radosť nás bez spasenia prenikla do každej končiny sveta, do všetkých srdc, do všetkých krajín. Veď toľko je, Pane, na tejto zemi bolesti, toľko je smutku, nepokoja, bez nádeje. Daj, aby sme ti z plnosti srdca vedeli vzdávať slávy, že ty, knieža pokoja, nám si dal svoj pokoj, aby sme dni tvojho narodenia slávili v duchu znovu zrodenia, aby sme mohli prežiť skutočné požehnanie Vianoc. Vypočuj nás, Pane, keď k tebe ešte voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viny svojim svojim. Neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Bratia, sestry, teraz predvedú druhú časť záverečnú toho programu, možno vychádzať. Ja by som vám ešte chcel povedať, že prvú slávnosť Vianočnú, čo je vlastne vyvrcholením oslav Vianočných, oslávne zajtra o 10. hodine tu na kostole, všetci ste skutočne vítali. Druhú slávnosť Vianočnú, alebo pamiatku umučenia prvého kresťanského mučeníka Štefana oslávime na pozajtra o 10. hodine s útvami Božími tu na kostole. A teraz povstanú po svojich miest, príďte požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech ľudia zostane so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. No i my úprimne a cieľame tome, z toho sa datujú, že pravdu poznajú. Taký svätý anjeli, krásu piese spievali, sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi. Ten vianočný strom, ktorý nám pripomína, že raz Pán Boh ľudia poslal svojho Syna. Po spiačenu ešte dnes, srdce jemu vo veče dnes. Pozri, jak nás miloval, Pán sa pre nás dietkom stal. Milujme ho, spievajme mu, však nás on má rád. Vzdajme ďaku jeho menu, chváľu nás to. Všetci spoločne spievajme a veľmi sa radíme. Že sa radí Boží Syn, aby zobrali. Thank you.
vjeru spjeva treći zvon, a kaki je jasni jeho ton. Vjera, vlaska, a nađeni, mane iz milosti Bože. Najveća z njih šaklaska je, za njim njih Bogu hvala s njim. Tak ona njih prave, sve točno s prepevnim putom jaže nas. Svojne savšeci, glasno speve, za Ježiša Krista, tebe Bože djakujeme.
hosti a tiež ich pozvali, aby povedali pár slov. Srdčno pozdravím gospodina otca, časnog otca, Srbjana. Dobrodošli. I teď ste na páreč. Dragi braće i sestre, dragi brate Igore, čast je još jedan večer na Vjelovcu. Dakle, večeras je 20. put kako ja dolazim na štan, na današnji praznik, za mene je bilo. Naravno se još jednom 50. puta razvrća i zajedno sa vama ovako da stoji ovaj divan kada. Neka u svakoj vašoj duši, svakom srcu, tokom čitavog života sija svetlost današnjeg praznika. Neka ljubav vlada u svim srcima vašim. To je ono što vam iskreno želim. Život me je vodio kroz mnoge krajeve i one stare Jugoslavije i Evrope i bio sam na mnogim nekim praznicima gdje je više nacionalna sredina, ali nigde nije bilo tako lepo kao u staroj Pazovi. Zašto? Zato što sam mnogo puta u životu video jednu plastičnu glumu koja ne prolazi ni kod male djeca kako kod odraslih i pametnih ljudi. E ovdje u staroj Pazovi nema te glume, i zaista od srca jedni drugima čestitamo praznike, jedni kod drugih idemo na te praznike i imamo, eto, tu sreću da svaki praznik dva puta proslavimo. To je nešto što je blagodat i blagoslov Božji. Neka tako ostane na vijeki, neka ostane kroz vekove, samo ljubav neka vas se povodi i bit ćete uvijek sa Bogom. Neka vam bude na zdravlje, na spasenje, da ste živi, zdravi, Bogom na poslovenje, Bogom na poslovenje, Bogom na poslovenje, Bogom na poslovenje, Bogom na poslovenje. Stara Pazova, imamo tu predstavnike, imamo gospodina zamjenika, predsjednika opštine Milana Bearu. Dobro nam došli, također i ostale predsjednike, sad neko predstavnike, možda buduće neke koje također se prvo postavljamo. Dobro nam došli. Bolje vas našao, evo, meni je pripala čast da prvi put, za razliku od oca Srđana koji je 20. put, možda ćemo se i meni posvećiti kao njemu, da se družim sa vama. Čast mi je da u ime opštinskog rukovodstva, u ime predsjednika opštine Stara Pazova, kao i svoje lično ime, budem večeras ovdje sa vama i poželim vam srećan Božić i sve novogodišnje praznike i želim vam puno sreće, zdravlja i ljubavi. Hvala. Hvala lepo. Hvala vam srdečno. Mene mjesto spoločenstva, među nami su gospodin predsjednik mjesne zajednice Svetislav Subotić, a predsjeda radi mjesnog spoločenstva dr. Mišo Pirin. Izvolite. Pan doktor, sa nam prihovorite, nek se plaći. Ja vam želim četiri, ako se prošao
rečeni, ako ho sveta si snajdu zobrali do svojich domov a odnesli svojim domáci a s nimi dnes večer dočkali narodenia Pána Ježiša. A takže vám dajem aj pekné veľkonočné sviatky a šťastný nový rok. Aj zdravé. Aj zdravé. Aj keď som tých politických predstaviteľov mal iný poraď pozdraviť najprv národnú poslankyňu, keď sa hovorí sa Biblii, že poslední budú prví. Takže v tom zmysle vás milá národná poslankyňa, Ľubuška Latinošová, tiež pozdravujem a prosím o príhovor. Vážení prítomní, milí spoluobčania, v takejto krásnej a sviatočnej, nádhernej atmosfére, keď sme všetci ovplyvnení vianočnými piesňami, vianočnou hudbou a krásnym programom, ktorý predviedli tieto naše milé deti, asi nie sú potrebné ani slova. Ale predsa vážení, dovoľte, nech vám vianočná hudba vždycky tíško znie. A nech vám nadchádzajúci rok zdravie, šťastie a lásku prinesie. A keď zvony ohlásia príchod čarokrásnych Vianoc, zabudnite na starosti a prežite ich v šťastí a v radosti. Prajem vám všetkým krásne a požehnané Vianoce a šťastný a úspešný nový rok. Ďakujem, ďakujem. Krásne slova. A teraz, bratia a sestry, už pomaly končíme, je to naše štedrovečerné služby Božie na slávu narodenému Spasiteľovi sveta, Pánovi Ježišovi Kristovi. Zaspievame verš z poslednej obľúbenej tiež piesne číslo 41 a potom ešte bude záverečná liturgia.
Yeah.